Priatelia, vítajte. Výzva číslo 2. 90 sekúnd double unders. Vieme, že sa z toho veľmi tešíte. Teraz pravidlá. Každý tým si zvolí 2 čiernych Petrov, ktorí môžu pracovať na single unders, deleno 3. Takže zvážte dobre, či sa vám to oplatí deliť 3 alebo nie. Inak pravidlá pre natáčanie, postovanie platia úplne rovnaké ako pri výzve číslo 1. A teraz už privítajme našich dnešných bojovníkov. Lukáš Demolátor Chreno a Eliška Bombardérka Betáková si to rozdajú v 90-sekundovom súboji. Pripravte sa na nich. O 3, 2, 1. Pozrite sa na tie elegantné skoky, ktoré zvládajú. Zvládajú to s úplnou bravúrnosťou a pracujú iba zápestiami. Technika sa pozná, vidíte, že to je natrénované, že je to krásne, poker face pritom neskutočné, nevidíme zvýšenú tepovku ani zvýšené zadýchanie, zatiaľ je za nami 30 sekúnd, Lukino sa prvýkrát zakopol, áno, má toho už dneska za sebou trošku viac, napriek tomu je odvážny a ide do toho naplno, no a my pokračujeme ďalej, pozrite sa na tú krásnu prácu zápestí, ktorá je naozaj pri oboch neskutočná. Využívajú energiu v zápesti a zbytočne nedávajú do toho celé rameno. Áno, už aj Eliška prvýkrát zakopla, ale nič sa nedeje. Pri takomto vysokointenzívnom intervale je to úplne normálne. Takže pokračujeme ďalej. Dokonca nám zostáva posledných 30 sekúnd. A my vidíme neskutočný súboj. Toto je veľmi vyrovnané. Myslím si, že to bude veľmi tesné. Určite ich už oboch pália lítka a zápestia. Ale áno, pri dvojšvihoch sa toto stáva. Eliška opäť zakopla. Lukáš opäť zakopol. Je to veľmi tesné, priatelia. Posledných 15 sekúnd do konca. Toto je neskutočný súboj. 10 sekúnd do konca. Wow! Neskutočne. Pozrite sa na tú Lukášovú muskulatúru. Ako pracuje. Posledné sekundy. A máme to za sebou!